Dobre, takže čaute, vítajte u nového videa. Dneska zase Rivals, minule sme mali Hell Neighbor, tak tentokrát som tu sám s nikým iným, takže tak, poďme na to. Takže, včera, tak som si kúpil novú zbraň, tak, snajperku, čož má v Rivals každý snajperku. A dotok. No tak poďte. Dobre. No poď. Ty 67. 67? Yes! Dobre, to už je staré, pardon. Doky, yes. Takže tým sniper. Bum, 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 bum. Tak dneska si dáme také 2 kola a potom pôjdem po svojom. Tak to mi dal hneď jak nejakú facku, ale tak to nie. To nenechám. Videl ma. Dosť. 20. Dobre. Ne. Dobre. Poďme na taktiky. Tak. Kamo! Hej! Čo je? Sniper, exo. Hop. Ne, prečo som vyskočil? Prečo? Tak a dosť. Poď, do mňa. Knedlíček. Kde si? Ty gogoš. Jak tam ležím? Dobre, nezahrám. To nikto nevidel. Samozrejme, zase sem dávam kódik, kódes. Pôjdete semka dole a všetko malým. Roblox, potržítko RTC. Dáte redeem a mali by ste dostať 5 kľúčov, len ja už som to použil. Tak. Tak poď. Arenky! Fakt chceš arenky, chlapče? Tak poď daj arenky. Daj si arenky, ty kokoško. No poď ťa rozbijem jak šunku. Teda čo? No poď do mňa. No poď. Broski. Tady broski. Tam.
I guess. Bum, 1-0. Gogoško. No, on je tu. Bum, 60. To jsem já. Ty se budeš takto hrát na mě? Bum. Oh, hell no. Yes! Ah, mini Axel! Por favor! Pardon. Boom! 120! Boom! Mrtvý! Dole! Por favor! Por favor, slabučky, jak raketoplán! Boom! Hop. Nahoru. Kde si? Haló, tam si. Boom. Nejde sem. Dobre. Netrafil. Jejda. To já vím lepší hráč. Ocím. Dostaneš dorážačku. Čo tu skáčaš? Bum! Kamo, prečo je taký slabý jak mucha? Reálne mucha. No poď, teraz ty. Ukáž sa. Čo je v tebe, brat? Jejda, on ma porazil s nožičkom. Malinkým. Ten, kto bude mať nožík, tak je mega toxic. Je vážne cool. Oh, yeah. Slabý. Dobre, takže ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite hodiť like, odber. Aj toto som ešte nehovoril, zviditeľniť na mobiloch. Neviem, že či je to aj tu na počítači. A hej, dajte mi like, odber a nejaký pekný komentár. A čus!